11. november sa zapísal do našich dejín veľkými písmenami. V tento deň bola ukončená prvá svetová vojna. Symbolom tohto dňa sú vlčie maky, ktoré pokrývali hroby padlých vojakov na západnom fronte. Sú určité historické momenty a milníky, ktoré si musíme pripomenúť. Jedným z nich je aj pred vyše 100 rokmi ukončenie prvej svetovej vojny. Prečo 11. november? V tento deň oficiálne bola podpísaná mierová dohoda medzi porazenými mocnosťami, ktorými boli Rakúsko-Uhorsko, ktorého súčasťou sme boli aj my, a Nemecko, a víťaznými dohodami Francúzsko, Veľká Británia, Spojené štáty americké. V tento deň v železničnom vozni pri obci Compiègne vo Francúzsku za víťazné mocnosti podpisoval francúzsky maršál Foché a za porazených nemecký generál Erzberger. Prečo červené maky? V tejto vojne bol aj jeden vojak z Kanady. Bol to lekár, chirurg a zároveň aj básnik John McCree, ktorý pri meste Ypres v Belgicku počas ťažkých bojov po ich ukončení si všimol, že sú tam nádherné divé maky po celých tých poliach. A keď videl to utrpenie vojakov na tej bojovej fronte, tak napísal báseň, ktorá sa volala Vo flanderských poliach, kde zhmotnil celé to utrpenie a samotnú nezmyselnosť vojen. Dnes použijem tú pandémiu, vidíme, ako nám rozvrátila životy, ale položím takú filozofickú otázku, čo taká vojna? Čo tá musela porobiť s ľuďmi? A to je jedno, či tá prvá, alebo tá druhá. Aj v tej prvej vyhaslo úplne nezmyselne veľa miliónov ľudských životov. Dnes, keď sa opýtame ľudí, tak pomaly ani nebudú vedieť povedať, kto bol v dohode, kto bol v trojspolku, ale jedno je isté, čo budú všetci tvrdiť, že tá vojna k ničomu neviedla. Historici by mohli oponovať, že vďaka prvej svetovej vojne vznikla prvá Československá republika. To je naozaj fakt. Ale myslím si, že akýkoľvek konflikt sa dá riešiť diplomatickou cestou a nie vojnou. Aj v Holiči sa už tradične 11. novembra kladú vlčie maky k pomníku padlých vojakov. Tieto kvety sú symbolom pokojného spánku a večného života. O 11. hodine a 11. minúte sa rozozvučia zvony na kostole ako spomienka ohlásenia konca prvej svetovej vojny.